Vianočné stromčeky, Betlehem. Tieto symboly sviatkov prenikli aj za mreže väznic. Odsúdení cez sviatky budú mať viac aktivít a aj voľnejší režim. Sa môžu počas vianočných a novoročných sviatkov zúčastniť vianočných turnajov, napríklad šachový, stolnotenisový, žolikový, turnaj v sudoku, turnaj v šípkach a turnaj vo futbale. Menu nebude jednotné, prispôsobuje sa regionálnym zvykom. Bude kapustnica, ale aj šošovicová, hríbová či fazuľová polievka. Na stole bude file aj kapory ovocie. Slovenskí skauti do viacerých väznic prinesú aj betlehemské svetlo. Dnes v prešovskej väznici spievali folkloristi zo skupiny Rozmary a Šariské koledy. Sú to silné emócie. Sú, lebo sami vieme, že aká je doba, idú Vianoce, každý chce byť so svojou rodinou a nie každý to má umožnené. Druhé Vianoce bude v cele aj 21-ročný Timotej. Ak sme partia na izbe, tak si posedíme, pomôžeme sa spolu a najeme sa. Stojí za mnou rodina a dá sa to zvládnuť už. Keď ste tu dlhšie, tak si zvyknete. Nič iné neostáva. Časť väzňov z prvej či druhej nápravnej skupiny, ktorí si to ako mimoriadnu odmenu zaslúžia za prácu a disciplínu, pôjde na sviatky domov. A to až na 5 dní alebo formou vychádzky na 48 hodín. Predbežne pôjde domov 186 odsúdených zo všetkých väzníc, z Prešovskej 37 mužov. Mnohí vlastne celý rok pracujú na tom, aby im bola udelená tá najvyššia forma disciplinárnej odmeny. Ísť domov na Vianoce je pre väzňov najsilnejšia motivácia. Jedno sa po ich návrate do väznice mení. Podľa riaditeľa sú ľudsky lepší. Že by ste mali téro priateľov, keľo je z našej cez šumných slov. Diana Murdziková, RTVS.